piatok 28. septembra oficiálne otvorili športoviska v areáli základnej školy na Jilemnického ulici. Na otvorenie dvoch nových ihrísk na volejbal a florbal prišiel okrem vedenia školy aj primátor mesta Peter Antal spolu s hlavným sponzorom, riaditeľom spoločnosti Nemak Slovakia Milanom Markom, ktorí sa postarali o slávnostné prestrihnutie pásky. Žiarska štvorka sa profiluje ako športová škola. Športové triedy sú zamerané na všeobecný rozvoj pohybových schopností v 5. ročníku. Venujú sa tu atletike, karate či dievčenskému volejbalu, cyklistike a chlapčenskému futbalu. Škola organizuje rôzne športové súťaže nielen na úrovni mesta, ale aj okresu či kraja. Ako vznikol vlastne tento nápad, že tu chcete takéto ihrisko? V podstate tým, ako som sa stala riaditeľkou školy, športovej školy, a videla som ten areál a potenciál, ktorý poskytuje, a viem, že teda volejbalové triedy boli v našej škole od začiatku, teda od toho jej zrodu, a volejbalové ihrisko zarastené, tak samozrejme prišiel nápad zrekonštruovať ho a dať teda niečo do pohybu a vlastne rozpohybovať nielen nás, ale aj tie deti. Ako ste na to hľadali peniaze? No, ak to teda môžem povedať, veľmi ťažko, ale naozaj ústretové bolo mesto, ústretové bola spoločnosť Nemak. Prispeli aj ďalšie firmy, tiež rodičia či anonymní darcovia. Spolu tak vyzbierali potrebných vyše 18 000 eur. Športoviska sa budú využívať v rámci prípravy žiakov školy a tiež súťaží, ktoré organizuje Centrum voľného času. Sumou 2 000 eur prispela na ihriská spoločnosť Nemak Slovakia. Nemak Slovakia je momentálne najväčší zamestnávateľ, dá sa povedať, v celom regióne. Minulý mesiac sme prekročili 1 000 ľudí a bereme to ako našu zodpovednosť pomáhať celej komunite, celému regiónu. Takže všetkým školám, dá sa povedať, nielen štvorke, prispievame, dá sa povedať, pravidelne. Spoločnosť je aj jedným z troch hlavných sponzorov Mestského športového klubu a podporuje rozvoj športu na žiarskych školách. V podstate sme jeden z troch hlavných sponzorov Mestského športového klubu Žiari nad Hronom, ale samozrejme snažíme sa podporovať rozvoj športu aj samotne na školách, čiže nie len ten hlavný klub Žiari, ale dá sa povedať aj tie menšie organizácie, ako sú školy. Takže čo to bude ďalej, uvidíme, všetko záleží samozrejme na tých tvorcoch, s akými nápadmi prídu, a určite keď to budú zaujímavé nápady, tak ich podporíme. Vy osobne sa venujete napríklad nejakému športu? Samozrejme, ja som športovec, dá sa povedať, telom a duchom, takže od malička pri nejakom športe fotbal, teraz pravidelne behávam, fotbal hrávam stále, takže určite áno. Mesto dlhodobo podporuje všetkých žiarskych športovcov a všetky druhy športu, najmä však šport detí a mládeže. Asi ľudia si všimli, že vedenie mesta podporuje výrazným spôsobom šport v našom meste. A tým, že nám pribudli dve nové športoviska na tejto škole, posúvame zase latku niekde inde. Toto športovisko, musím povedať, že je výnimočné v tom, že vzniklo tak netradične. Pani riaditeľka za mnou prišla, že by chcela niečo také vybudovať a že chce nejaký príspevok od mesta, že ona si už ďalej nejakým spôsobom peniaze zabezpečí, prispejú svojou robotou ľudia, ktorí budú chcieť akoby dobrovoľne prispieť, a jednoducho vznikli nám dve nové športoviska, a čomu sa teším osobne a hlavne sa dúfam, že tešia aj naši žiaci. Ja sa chcem poďakovať všetkým, ktorí nejakým spôsobom prispeli k tomu, že to vzniklo. Štvorka však nie je jediná škola v meste, ktorá má vo svojich priestoroch či areáli možnosť na športovanie. Exteriér dvojky, myslím, že je vynovený výborne. Tam nám vznikla rovnako basketbalová plocha, myslím, že to je 2 roky dozadu, čiže tam už ani veľmi nemáme s čím akoby pomôcť. Ešte sme sa s pani riaditeľkou bavili, že by tam mohla vzniknúť rovinka, stovka na atletiku. Chcem povedať, že určite v krátkom čase, v relatívne krátkom čase vznikne tu atletická dráha. Robíme na tom veľmi intenzívne, tak aby sme sem dali takú dráhu, ktorá bude využívaná v čo najväčšej miere, aby to nebola len taká tá školská dráha. Som rád, že sme dostali dotáciu, štátnu dotáciu na prvú základnú školu, kde vlastne prerobíme celú telocvičňu od podlah cez tie ochranné steny, náraďovňu. V podstate vznikne nám akoby nová telocvičňa. Čiže krok za krokom si myslím, že dochádzame k tomu, že jednoducho aj exteriéry a interiéry škôl budú nové.
Nové ihriska na štvorke si žiaci hneď aj vyskúšali. Na jednom si zahrali volejbal žiaci dvojky a štvorky. Zápas nakoniec lepšie uhrala dvojka. Na druhom ihrisku sa hral mestský florbalový turnaj, na ktorom sa zúčastnilo jedno družstvo jednotky, jedno družstvo dvojky a dve družstva štvorky. Turnaj nakoniec vyhrali šiestaci zo štvorky, druhá bola dvojka, tretie miesto obsadili piataci zo štvorky a na štvrtom mieste skončila jednotka. Nové športoviská najviac potešili mladých športovcov. Parádne. Všetko tu je dobre, pekne urobené. Aj hrávaš volejbal? Volejbal nie, ale florbal áno. Aj nejak sa tomu viac venuješ? No, chodil som na tréningy. Sa tešíš z toho, že máte nové ihriska? Áno. Aj minule sme hrali, tak super, paráda. Čo hovoríš na to, že máte tu takéto dve nové ihriska? No, to je dobré. Aspoň môžeme viacej turnajov. Dobre je to. Hrávaš nejaký šport? Áno, futbal a tenis. A budeš teda aj využívať tieto nové ihriska? No áno, budem. Počas slávnostného dopoludnia si mohli žiaci v celom areáli školy vyskúšať rôzne športy či súťaže. Športoviská na štvorke budú teda slúžiť nielen žiakom, ale budú otvorené a sprístupnené aj verejnosti.